Pizza! Začínali sme ako lokálna akcia, našim cieľom bola lokálna akcia, že by sme sa tu združili, aby sme si zaskákali, aby sme vlastne dotiahli trošku ten snowboarding, freeskiing do mesta, lebo nie za každý sa chce ľuďom chodiť na hory. A vlastne toto je veľmi vďačné publikum, ktoré je spokojné s výkonmi, s jednoduchými krásnymi trikmi, ktoré sa im veľmi páčia. Tento rok sa nám už prihlásili aj jazdci zo zahraničia, máme tu jazdcov z Maďarska, máme tu jazdcov z Čiech. V podstate mali sme registrovaného aj Poliaka, len ten sa ospravedlnil, že nemôže prísť. A takisto mali prísť Rakúšáci, len tam nastali zranenia a v podstate zhodný termín z RN Style v Innsbrucku. We gotta. Ako myšlienka začala úplne spontánne pred 4 rokmi, 2006, 3 rokmi, kedy v podstate to vznikalo v podstate kvázi zo týždňa na týždeň. Zo snehu, ktorý bol v meste, sa navozilo z technických služieb. V podstate nám pomohli s tým, že sme spravili mostík, spravila sa nejaká súťaž. No nevadí, že není z Kremnice, ale treba kričať každému jazdovi. A hneď za nimi je kámoš, toto bol Murgi a druhý. Poletel sem za vami a pozrite sa. Tento rok zase s problémami, zápasili sme so snehovými, vlastne s zlými snehovými podmienkami. Bolo to v podstate ešte horšie ako minulý rok, lebo na skalke bolo oveľa menej snehu. Takže sme radi, že sa to podarilo tak, ako sme v podstate chceli. Mali sme potiaže cez kvalifikáciu s rýchlosťou, ale ridery nepreletovali dopady, ale v podstate to sa podarilo nejako vždycky operatívne vyriešiť. Na úkor toho, že zase boli dlhšie čakacie doby. No ale myslím si, že ľudia v podstate vyzeralo to, že sa tu zbiehalo viac a viac, no a očakávame teraz na finále, že ich tu bude v podstate najviac. Pozrite na túto, toto je, pozrite to, videli?